Tým, ako sa pozrieme na video, dovolte mi, aby som vás upozornil na jednu veľmi dôležitú súťaž. Aktuálne prebieha súťaž o 1400 eur vo forme USDC na burze Bybit EU. Jediné, čo stačí, je urobiť to, že sa registrujete cez náš referál link, ktorý je dole pod videom, vložíte na burzu minimálne $100 alebo ekvivalent $100 v kryptomene, ktorý tam budete držať minimálne 7 dní až do Silvestra, kedy sa vyhlási víťaz. A teraz už poďme na video. Takže čaute všetci, moje meno je Marek Jendral, ja vás vítam opäť pri ďalšom verejnom videu na projekte CryptoTrader.sk a dnešné video bude kratšie, asi počujete na mojom hlase, že niečo na mňa lezie, ale to nás neodradí od nášho pravidelného updateu trhu, takže pozrieme sa na Bitcoin a aktuálny môj pohľad. Čiže v súčasnosti, čo sme mohli vidieť, je pokračujúca korekcia, táto trendovka stále drží, ako môžeme vidieť, a mali sme tu akýsi rastúci kanál. Toto je vlastne rastúci flag, po rastúcom flagu nastáva korekcia, aspoň to hovorí teória. Ak sa tak stane, čaká nás podobný prepad. To znamená, že v súčasnosti, ako môžeme vidieť, Bitcoin narazil na rezistenciu. Táto rezistencia je na týchto objemoch, kde sú vysoké transakčné objemy. V minulosti na túto cenu Bitcoin, ako môžeme vidieť, reagoval mnohokrát, takže či už ako support alebo rezistencia, v tomto prípade to bola rezistencia. Ak si rozklikneme graf na nižší timeframe, tak vidíme, že tu vznikol 1, 2, 3 top formation s otestovaním tohto bodu. Tuto, ako môžeme vidieť, pullback smerom nahor otestoval opäť túto hladinu ako novú rezistenciu. To znamená, že tu sme mali 1, 2, 3 top formation, tu došlo k potvrdeniu formácie a tu, ako môžeme vidieť následne, otestovanie predošlého supportu toho bodu 2 ako novej rezistencie, čiže za mňa úplne bearish signál, čo nahráva do kariet opäť scenáru, že korekcia môže pokračovať. V súčasnosti však samozrejme je dôležitá otázka, kde až môže korekcia pokračovať. Za mňa také ideálne nákupné pásmo je toto, to znamená, že to sú transakčné objemy z roku 2024. Väčšinu tohto roku sa obchodovalo práve v tomto pásme, to znamená od 72 do 56 000 dolárov. Korekcia v takomto ponímaní by znamenala 44 až 54%, čo v podstate je najsilnejšia korekcia. Už v súčasnosti hovoríme o najsilnejšej korekcii v rámci celého cyklu. No a naposledy takáto korekcia bola ešte v roku 2022. V súčasnosti však máme viacero pozitívnych fundamentálnych faktorov, ako je napríklad vypustenie likvidity Fedu 13,5 zhruba miliardy dolárov nedávno, čo by malo podporiť rizikové aktíva, nedieje sa tak. Taktiež sme mali zníženie úrokovej sadzby, to však už pravdepodobne v cene bolo započítané, pretože každý to očakával, 25 bazických bodov, taktiež trh nereagoval. Takže v súčasnosti nastáva ochladenie, čo v podstate z technického hľadiska očakávam sme si ukázali. Samozrejme scenár môže nastať akýkoľvek. To znamená, že účelom nie je predpovedať, že kam sa cena pohne na 100%, lebo to nevie nikto. Účelom je sa pripraviť na oba scenáre, lebo ak v prípade narastu cena dokáže prekonať rezistenciu, najbližší target sledujem na 95 500 dolároch a potom na 100 000 dolároch, ale to je zatiaľ scenár, ktorý nevidím veľmi reálne. Keď si porovnáme vlastne aktuálne cykly, tak väčšina analýz počítala s tým, že Bitcoin bude vytvárať ATH súčasného cyklu niekedy na jeseň tohto roku. A zatiaľ všetko nasvedčuje tomu, že sa tak skutočne deje. V zásade tu máme časové pásmo od halvingov, kedy vidíte, že zhruba nejakých 1000 dní posledné halvingy, teda
1000 dní trvali rastúce cykly a presne v polovici bol halving. Tu nás sme mali rastúci cyklus zhruba iba nejakých 730 dní, ale opäť platilo, že halving bol presne v strede tohto cyklu rastúceho. Čiže ak sa tak udeje aj teraz, tak v zásade nás čaká nejaká dlhodobejšia korekcia, ktorá pravdepodobne skončí až v roku 2026. Ale vy mi napíšte do komentáru, či si myslíte, že takýto scenár dlhodobej korekcie nastane, alebo nie. Čo sa týka vlastne dominancie Bitcoinu, tak ako môžeme vidieť, tak došlo k stabilizácii poklesu. Dominancia opäť mierne rastie, čo opäť znamená, že Bitcoin jasne dominuje na trhu, inak povedané pokles Bitcoinu vyvolal väčší pokles u altcoinov v porovnaní so samotným Bitcoinom. To znamená, že Bitcoin rastie pomalšie ako altcoiny, čo ale v podstate vidíme celý cyklus. Keď sa pozrieme napríklad na bitcoinový cyklus súčasný, tak čo môžeme vidieť je vlastne tento nárast, hej? Ako vidíme, opätovné prekonávanie ATH. Keď sa však pozrieme na Ethereum, tak čo môžeme vidieť je, že viac menej, keď si dajme tomu rok, tak čo môžeme vidieť je, že OK, Ethereum taktiež rastlo, ale tento pohyb je skôr sideways v porovnaní s Bitcoinom. Hej, vidíme jasne tú dominanciu toho Bitcoinu. A to sa bavíme o Ethereum, hej, nehovoriac o kryptomenách, ako je napríklad, že Cardano, hej, alebo napríklad Binance Coin rastol, hej, to bolo ATH taktiež. Tie vysoko kapitalizované kryptomeny ešte ako tak stíhali držať krok, ale už keď ideme len napríklad, že na Litecoin, hej, ideme napríklad na AVAX, tak tie trendy sú úplne, že dokonca niekde je, že aj divergencia negatívna. Hej. Takže z tohto hľadiska Bitcoin opäť jasne dominuje. No a ako som povedal, dnešné video je kratšie, niečo na mňa lezie, čiže už to ukončím. Ja dúfam, že sa video páčilo, aspoň takáto krátka analýza odo mňa. No a my sa počujeme opäť. A s tými, čo sa nepočujem, tak príjemné prežitie sviatkov. Prajem príjemný zvyšok dňa a čaute.